Čaute všetci, zdraví vás David Game Master a dnes si dáme taký trocha live gameplay z Black Ops 4. A ruin mi bol ukradnutý, ako vždy. Hajzli vyjebani. A uvidíme teda, ako sa mi bude dnes dariť. Ja osobne túto hru zbožňujem. Ani nechcem vedieť, koľko hodín už mám nahraných. To by bolo veľmi zlé pre moje srdce. Toto je jedna z bal, ktorá bude pridaná až včera. Dobre ma chcú. A môj tým aj to nevie trafiť, parada. Battery down. Headshot, bitch. Ruin confirmed. Rýchlo, ale pomaly už som si zvykol na flow tejto hry. Ready to drop an assault pack. Takže viem už, čo jak funguje, čo si môžem väčšinou dovoliť. Ktorý fight asi vyhrám, ktorý fight prehrám. Taking Charlie. Chcel som robiť viacej videí, ale ako som nemal náladu a vedel som, že keď jednoducho budem znusený, že tie videá nebudú mať to do seba, tak na čo sa tlačiť do videa, radšej spraviť niekedy, keď človek chce a to video bude o dosť lepšie, než tak plakať nad tým. Keď má človek nervy, tak sa ani neoplatí hrať a nenatáčať. A tu uvidíte prekrásny buk, jak sa vidí na bečko. Neviem, či im to je známe alebo čo, ale jednoducho je to buk, že je vidieť z Ačka na B. Takže to by bolo dobre im vlako oznámiť. Piče, dúfam, že ma nevidel. Losing C. Neviem, či sa oplatí si mísť. Losing Bravo. Ale idem. They're gone. A tuto ma môj kom prezradil, to je tiež vlastne nové. Oh. Mami. Request counter UAV tasking. Battery down. Mám Hellstorm. Fú, nice. Toto je, že každému dám 50 extra života, takže nemyslím 150, majú 200. Si hodí náboje, prečo nie? Easy kill. Pokračujeme ďalej na druhú stranu, nič nevidím. Ale vidím, že sa tam fajtia. Takže to môj teammate vyrieši. Môj kill. A prišiel Ruin, boha malou health, som ho mohol zabiť. Keď toto mi pomôžem, nestíham, môžem sa zviesť. Už to ani tak nefunguje, že človek sa môže zviesť, že to stane zadarmo body. Musím teraz dlhšie stáť, aby dostal voľaký reward za to. Ja to nemal pušnúť. Fakt, snažil sa utiecť, na dvoch som nemal. Aj tu dole vľavo pri mojom živote, vidíte, že mám taký armor, to je, že prvé bullety to absorbuje, až potom to začne robiť damage. Sa úplne prezradil s tým, že začal strieľať. Toto mal byť fight, ktorý som mal vyhrať. To zase nejde ale cez to hitovať, aspoň to, že keď by sa dalo cez to hitovať, tak je to v prdeli. To bol close fight. Čo nemal byť. Chlapec, tam si musíš klaknúť, lebo si v prdeli. Keď budeš stať. Chylnak.
Nakúkneme. RCXD. Môžem pušnúť. Fú, ešte som stretol nuba. Prebijeme si, hodíme si ammo ďal extra. A ideme na druhú otočku. Toho prvého asi nechám prejsť. Prvého som nechal prejsť tu prejsť a teraz easy kill do chrta. Skočil von, skočil. Obijeme si život. Half time. To bolo akože close. Kde je to? A ako vždy na konci kola je vždycky taká rekapitulácia najlepšieho playu. Niekedy to je diskutabilné, že čo je najlepší play. Ale tak nebudem sa s nimi hádať. Máme si hneď takto, aby všetci mali full a... aby som mal hneď chopper, aby som sa s tým nemusel srať. Skočím si sem. Všetci budú asi očividne vnútri. Až na jedného skúsi to dočiť doprava, možno tam niekoho zabijem. Pomôžem ti, teammate. Jedine. Ja som o tom ani nevidel, ja som nejaký slepý. Pomôžeme môjmu teammateovi. A ideme ďalej. Kde to je? Dole, hore, dole, hore. Neviem, či to je dole alebo hore. Ale vyzerá to byť hore. Ukradoval som teammateom killy, tento očividne nevidie, že tu máme na bečku jedného. Easy. Zavolám si counter. Dám sa sem, možno ma to nikto nevidí. Hellstorm, nič. Nič, žijem, žijem. Ideme si náboje a ideme ďalej. Fuck, toto som mal vyhrať ten fight. To nemalo byť ani close, som videl, že tam je. Napríklad tam vidím, jak sa spawnujú. Na druhú stranu mapy. Jak idú hore schodami, toto není. By sa nemalo stať. Aspoň sme to zobrali. Spomnieme sa a zoberiem toto. No, že by to bola... viacej close hra, než som si myslel. Sú ukradnutý kill. Klákneme si, najlepšie bylo si láhnuť, ale... takto aspoň vláčov vidím. Aj moji teammatei. Ja si vylezem pomaličky hore. Kto si šimol týpka, tak bude za ním utíkať. Fakt, ja som myslel. Keď som sa spawnu, dáme im život aj sebe. Oni si myslia, že sú safe, ja si dobijem život. Vybehnem, lebo videl som, že tam typek išiel po mne. Counter UAV. A easy kill. Zabraníme im Ačko, zachránim teammatea. Nechápem do prdele, teraz som bol na B. Strácame C-čko a moji teammate idú z neho preč. Nejde, tak asi pôjde hore. Nevidel ma ešte. Fú, toto bolo close. Pomôžem môjmu teammateovi. Stihol som, ale toho hore už som nestihol. 3 náboje. Pištol, za mnou. Dobiť si život. Vagno mi pomôže, keď je za mnou. Fuck, ja si musím prebiť. Ale máme chopra. Prebité. Dobiť si život.
Videl som ho na ľavej strane. A prišiel ninja sniper zo zadu. Toto máme ešte možno aj prehrať. Musel som neskákať dole. To je hore nado mnou, to sa nemusím bať. Dobiť život. On vedel, že idem, on ma videl, takže nebol až taký debil. Počkám, kým sa mi dobije život. Nie, moja helína ma nezachránila. Potom mi ukázala, kde je, ale pôjde správa. Tak niečo si zľava. Shieldiak, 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 shieldiak. Nabietím svojich teammateov a ja som dostal cez stenu hlavu. A som mám báčo do videa. Zabijeme všetký život. Končí takže tak hra. Pre body. Prvá hra celkom v pohode. Top o 3000 body. A steampack, takže som... Napríklad to, že ste sa videli, že sa healuje a strieľa, je, že... sú special veci, ktoré si môžete nastaviť. Ja mám väčšinou body armor, lebo sa to viacej vyplatí. 47 na 9. OK, to bude asi odo mňa všetko pre tento... pre túto hru, ako vidíte... Celkom pohode mi ide táto hra. No, väčšinou už... Mone 4KD. Nemôžem sa za seba hanbiť. No nič, to bude zatiaľ odo mňa všetko a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Majte sa všetci dobre.